Počuli ste už o chlebíku menom Bosňak? Tento názov nesie práve po hradnej pani zo Strečna Žofii Bosňakovej. Hovorí sa, že malé chlebíky často rozdávala tým najbiednejším a podľa toho dostali aj meno Bosňaky. Žofia bola anielom v ženskom tele, medzi poddanými nazývaná aj Svetica zo Strečna. Bola známa svojimi dobrými skutkami a pomoci chorým a chudobným. Stavala sirotince, špitály aj hospice. Život láskavej šľachtičnej však skončil v mladom veku. Umrela už ako 35-ročná. Jej telo bolo nájdené v krypte po 45 rokoch, keď bol hrad preskúmavaný na nariadenie nového majiteľa. Na čom by nebolo nič zvláštne, keby nájdené telo Žofie Bosňakovej nebolo takmer vôbec neporušené, telá ostatných zosnulých sa rozpadli. Stav jej tela bol veľkým prekvapením, ktoré sa pripisovalo zázraku. Jej pozostatky boli vystavené verejne najskôr v kaplnke na Strečne a neskôr v tepličke nad Váhom. Telo Žofie Bosňakovej zostalo po celých 365 rokov v nepoškodenom stave. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.